alebo prečo sa máte rozviesť a nežiť v partnerstve, ktoré nefunguje, ktoré je len o majetku, alebo je to len kvôli deťom. Nie. Radšej... Dobrý deň, prajem, som Asae, nech sa páči. Čo ma môžem pomôcť? Haló? Dobrý deň, prajem, som Asae, nech sa páči. No, je to zase... Haló? Počujem vás, rozprávajte. No, vy ste v tej televízii teraz, áno? Áno, áno, nech sa páči. No, pani, ja vám... Ale hovorte do telefónu, lebo vy odpovedáte na televíziu, takže skúste do telefónu, dobre? Tak do telefónu volám. Ale máte tam televízor pustený a vy počúvajte cez televíziu. Aha, dobre. Dajte mi meno a dátum. No, dám vám. Je to manželka Iveta, 29.3. Áno. 1962. Áno. A vy? Ja som 6.7. 57. Áno. A otázka? Otázka je zdravie a podnikanie. Áno, takže vy ste veľmi jemný muž, nie ste učiteľom, ešte to mi odpovedzte. Nie. Dobre, stačí, môžete položiť a ja vám budem odpovedať cez obrazovku. Dobre?